Čau, ja som Oki.sk a dneska zhrnieme tam tých robotov, Supermax, áno. Je to ono. Dobre, nebudem sa ukazovať, nekúkaj sa na mňa. Nekúkajte to dobre. Dobre, vyzerám takto, no a aj tak si ma nevideli. A napíšte do komentára slovíčko hashtag Oki.sk. Môžem vám to tu napísať, keby sa mi to podarilo a hashtag Oki.sk. To napíšte hashtag Oki.sk, má odo mňa srdíčko L. Dobre. Budem to stráčiť. Takže dáme si jeden level. Oki.sk, vidíte. Dáme si bossíka. Ja som tu začala, nejak mi to spadlo, takže tak. Táto hra je o tom, že máme tu takých robotov a máme sa zabíjať. Máte tu aj klany a môj klan sa volá Cool Face Club, ale je plný, takže nemáte moc smolu, máte smolu, keď ste ho našli práve a kúkate sa na toto video, tak máte mega šťastie. Ale musím to stihnúť 15 minút, lebo 15 minút môžem mať natáčať. Ale sa mi to inak vypne, takže možno, že je dole. Aj ty nemáš strach. To by nerob zvukové efekty. Vidíte, on to robí strašne, že dobre, dávam skoro na dobre. On ku mne pôjde a ja mu dám. Chcete vidieť dupanec? Dobre, toto je dupanec. Wow! Vidíte, toto je naše logo. Som rank 20, čo je veľmi veľa. Kde je dole. Dobre, neviem, čo má komu. Tento je docela silnejší než ostatný, ale stále s ním nemám žiadny problém. No. Ja aj toto video natáčam, to bude problém. Takže teraz by som to chcel takto. Prosím, dajte like. Ten koment z hashtag Oki.sk, opakujem hashtag Oki.sk. Merch ten asi bude za 10 000. No bude asi. Lebo fakt, ja ešte nemám čas na merch. Takže docela je to docela easy. Rejty, môže ísť iba jedenkrát tam vidíte, koľko je tam hore. Ja neviem, ak to mám ukázať. Tam, tie zelené bodky, tam je úplne hore. Tam, ak je to settings, čo som teraz otvoril, tak tam hore a doľava. Tak, ja neviem, asi vy to vidíte, že? No, neviem. Takže, dneska si toto vidíte tento boss fight. Takže môžem pár ľudí vyhodiť, nejakých ultra slabých a tak, ale no, neviem, prašovky sú prašovky. Keď na toto video dáte odber? Aj odber, a ne, ale aby toto, keď to dáte 10 lajkov, ja viem, že to je veľa pre vás, tak vyhodím všetkých z klubu, okrem môjho kamoša a môžete sa, keď chcete, keď napíšete do komentára nechceme, tak nechcete, musí to každý napísať. Je nás tu na kanáli koľko? 7, takže 7, keď to napíšete, tak močujem vám. A to mám. Ak to napíšete nie, tak o toto video prosím musí si napísať nejaký koment. Jak to napíšem. Tamto je to balans, ja ich zabijem iba týchto. Tento je taký úplne istý jak tam, no. Fuj. Ja si vyťahnem môjho drona. Táto hra sa volá Supermax. Počkaj. Supermax. Takže, dobiaš, ty sa nespí. No, dobiaš sa budú ešte nejaké video, to nebudem, ale toto je iba
zabudla video bez tobie sa. To hrajem ja, vidíte, že ak som noob, no vidno. Tu hrajeme ja, OKSK. Ale nie s tebe, tak to sú na ne. Na. Ani. Žiadny clickbait. Ja budem no clickbait. No dobre. Hraj to bot. Ty. A teraz ideme na bosíka, jablčíka, bosík, jablčník. To som nevedel. Bež sa. To konuje tvoje nohy? Ako ty? Aha, vlastne. Zničíš ma? Ja podľa mňa teba zničím, ale niečo nechcem hovoriť, jo? To dron, ten uberá strašne málo. Áno, podľa mňa to by po Epiku, teda po Legendary, bude táto podľa mňa. Vidíte, iba jeden uberá. A keď je proste na maxe. Tak to dám ešte meču mu flasknu. Motou. Wow. Čo 6 minút. Aspoň no 10 minút to bude, no. No, prachy za to nedostane, lebo nemám kreditku. Neviem, ak to je. Ale ja to nerobím kvôli prachom, ja to robím kvôli zábave. Bum! A teraz môžem aj dať aj toto, ako hejte to, že asi ste to videli už, lebo som to povedala, tak to lietnem, dám mu fajeto. Tam hore vidíte životy. Ja neviem, ako... Tam, kde sú tie zelené potky a napravo. Sú chladové. To asi budú vidieť. A, no, 5 on nenadálko, aha. Teraz toto je najsilnejšie a to hashtag OKSK vám napíšem ešte aj asi nakoniec. Ne, ide dvakrát kam. Čo? To nejde, ha? No, nejde. A A teraz, napíšte to v komentároch, ako si myslíte, že ho zavie. Skokom, dupom, teleportom, priťahovátkom alebo mečom. To priťahovačko je uškrtenie. Tak, môžete tipnúť. Ale on to tu vidie. A to je jedno, ale teraz, zastačí video. Počítali? Už to napísali? Áno? Dobre. Dávam skok. No ten je fakt super. Bum! Teraz sme to sám. Dobre. Počkaj. Hodu. Dobre. Toto je video, ktoré si chcel urobiť, jo? Netýraj ma už. Ne, netýraj ma. To bol vtip. Ale už si chcel to videjko. Máš to v kapse. A že gratulujem ti, Oliver. No. Toto sú akože achievementy. A ne, práve sa nebudem asi natáčať nič, nech sa mi nechce. Zase. To je všetko horšie. To je skoky. Na čo bráni. To je úplne daný. Peneme. Ty si, daj preč. Vyhraj 5 hier. Ne, to je strašný rage. Toto mám 5-krát vyhrať. Tá arena. To je ľavo dole. Dáme ho box. Prosím, môžem ísť pán Epic alebo Legendary. Epic, yes. Ne, to by. Ja to chcem, to kladivo. Môžeš si ho dať na druhú stranu. Ne, ja ho nechcem. Ja chcem, ale zároveň nechcem. Ja nechcem. Kam už za chvíľku bude 10 minút. To nevadí. Dobre, vylepším toto. Kašlem na to. Ne. Bum. Ne. Ty bláde, úplne super redka. Už spadla Legendary vec. Jasný hacker. No.
Česka sa to dostajú. Ďalšia Česka, really? Zase epik. Berem brášku. Šíbem ho. Chápete ho? Počujete ho? Máme ako šiši, ne? Dobrý. Šiši. Tak prečo? Dobrý šiši. Dobre, že taký šiši dneska. Ja ešte chcem rýchlo dať vykraftiť karty a asi to bude konec videa. Lebo za chvíľko to bude viac ako 15 minút. Tak, pár si ich dáme kraftiť. No, to je podľa mňa malinko. Ešte, neviem. Takže, čaute a vidíme sa. Trochu mi šíbe. Teraz nie, ticho buď. A od ďalšieho videa. Čus, oky, muč. Čus, trochu mi šíbe. Není koniec. Ešte tu ak dám kraftiť. A teraz bude koniec. Za pár sekúnd. Dobre, teraz je už koniec, nemám goldy. Čus. Trochu mi